Myslím si, že piešťanci si častokrát neuvedomujú, čo majú v podstate pod nosom, až prehnane kritizujú, aké sú veci zlé. Samozrejme, ten potenciál na rozvoj je obrovský, ale je to predovšetkým na nás, či ho dokážeme využiť, či začneme niečo pre to robiť, alebo budeme iba nadávať a kritizovať a nespravíme preto nič. Spoločnosť to nie sú iba predstavitelia mesta, ktorých si pravidelne volíme. Spoločnosť sú predovšetkým ľudia, ktorí tu žijú a ktorí tvoria kolorit tohoto mesta a tohoto prostredia.